chcete spojiť šport so štúdiom, ste tu správne. Sme tu pre vás. Plánuješ sa stať profesionálnym športovcom? Tak neváhaj a prihlás sa na našu školu. Aký šport si vyberieš? Futbal, hokej, tenis, stolný tenis, fitness alebo iné? Voľbu študijného odboru necháme na teba. Chceš byť gymnazistom a mať všeobecný rozhľad? Potom je tu pre teba odbor športové gymnázium. Alebo ťa viacej zaujímajú predmety orientované na šport, ekonomiku, manažment či marketing? To ti ponúka študijný odbor športový manažment. Čo u nás môžeš získať? Okrem prípravy na kariéru profesionálneho športovca ťa zaškolíme do úlohy športového trénera, inštruktora športu, rozhodcu či športového manažéra. Dáme ti osvedčenie o odbornej pôsobilosti na trénera či inštruktora športu. Okrem vysvedčenia ťa taktiež pripravíme na akúkoľvek vysokú školu, u nás alebo v zahraničí. Čo je u nás jedinečné, jeden z hlavných benefitov našej školy je to, že je tu priateľská až rodinná atmosféra. Čo teda ponúkame? Kvalitný tréningový proces a vzdelanie a super zázemie pre profesionálnych športovcov. Kvalifikovaných trénerov či pedagógov. Vzdelanie prispôsobené tvojmu tréningovému programu, online výučba z akéhokoľvek miesta na svete a v neposlednom rade fyzioterapiu, plávanie, wellness na vynikajúcej úrovni. Študuj u nás ako naši súčasní či bývalí žiaci Milan Škriňar, Tereza Mihálková, Dominika Cibulková, Anna Šimová a veľa ďalších. Tešíme sa na teba!